prvýkrát v 6. ročníku sme na Beckove a vítame aj starostu obce Beckov Ernesta Benka. Zatlieskajte prosím, veľký potlesk. Pán starosta, ďakujeme vám veľmi pekne, že môžeme tu dnes behať. Čo to pre vás znamená, keď vidíte toľkoto bežcov pohromade a dobrý deň? Dobrý deň, vítam všetkých v Beckove. A ako ste vypovedali na Beckove, je to prvý takýto veľký pretek, ktorý sa tu deje. Je super, že sa beží aj s nejakým cieľom a pre niekoho to je úplne super. No a teším sa, dúfam, že všetci dobre dobehnú, hlavne bezpečne. Nie je dôležité, tak hovorí sa, že nie je dôležité vyhrať, ale zúčastniť sa. A teda hlavne veľa šťastia a zdravia, aby sa to podarilo. Viete čo, pán starosta, ja si to prajem taktiež, ale poznáme našich bežcov a tí sú ako zmyslov zbavení. Dávajte naozaj pozor. Ale medzi týmito bežcami možno má niekoho aj obec Beckov, je tak? Áno, mala by tu byť určite jedna naša súťažiaca a myslím, že viac. Videl som tam aj tam vidím ďalších súťažiacich, ktorí sú z Beckova, takže sa pripojili a tak symbolicky sú tu. A možno nie len symbolicky, ale možno aj ukážu prvé, druhé, tretie miesto. Budeme to sledovať. 23 kilometrov máme pred sebou a máme pred sebou taktiež aj týchto bežcov, ktorí ešte vám, ako starostovi, chcú určite poďakovať za počasie, ale nie, robím si srandu. Chceme sa vám naozaj úprimne zo srdca poďakovať, že môžeme ako Behaj lesmi bežať tu. Super, a ja som rád, že ste do toho svojho maratónu zaradili aj obec Beckov a verím, že to je začiatok budúcej ďalšej väčšej spolupráce aj do ďalších rokov. Takže vítajte a po súťaži, nech sa páči, môžete si oddychnúť aj treba na tom našom hrade Beckov. Dokonca aj s 30% zľavou dnes, keď ukážete vaše štartovacie číslo. Prosím, zatlieskajte, toto bol starosta obce. Na záver máte Joj Šport Finish. Aj pri Conti Speed, aj pri Joj Šport Finish vás čakajú super ceny. No ale hlavne v cieli vás čakáme my. Poďme to odštartovať, 23 kilometrov. Teším sa na vás. Verzia. Dámy a páni, dávajte si pozor. Prvý kilometer, potom sa odpája cyklista. Druhý a tretí kilometer je ultra nebezpečný, tak dávajte pozor. Naozaj sa tešíme na vás v cieli a na všetkých. Môžeme odštartovať 3, 2. Pamätajte na to, že v závere vás čaká Joj Šport Finish, kde môžete vyhrať predplatné na Joj Šport. Držím vám palce, po prvom kilometri sa odpája cyklista. Následne druhý a tretí kilometr, nech vás neodradí. Sme tu s vami a tešíme sa na vás v cieli. 23 kilometrov Beckov, máme odštartované, zatlieskaj Behaj lesmi! A to zabehnúť čo najrýchlejšie. Poďme to odštartovať, dámy a páni, Lesnícka 11. Bežíme pre dobrú vec, myslíte na to? Celestínka, 34-ročná a na ňu prispievate automaticky 1 eurom.
zapojili do Lesníckej 1. Kamaráti, dámy a páni, Beckov, behaj lesmi! Dávajte pozor, držíme vám palce a tentokrát naozaj pomaly ďalej zájdeš. Štartujeme Lesnickú 11 o 3, 2, 1, štart! Behaj lesmi Beckov! Máme odštartovanú druhú najdlhšiu trasu na druhej zastávke 6. ročníka Behaj lesmi. Držím vám palce, po prvom kilometri sa od vás odpojí cyklista, tak mu keď tak zamávajte a trapte hlavne do cieľa. Druhý a tretí kilometr nech vás neodradí, myslím na vás, dojdite šťastný a veselý a zaplatení, aby bolo jasné, že ste boli dnes, takto v sobotu na Behaj lesmi v Beckove. Lesnícka 11, vašich 11, už možno teraz 10,9, možno 10,85 kilometra je pred vami a my sme s vami. Behaj lesmi, Beckov, veľký potlesk pre Lesnícku 11. Gratulujeme a držíme vám palce. Conti Speed Section 10. kilometr. Posledných pár metrov, Joj Šport finish. A prvých metrov možno 10-20. Máte za sebou Behaj lesmi Beckov, ešte raz veľký potlesk pre Lesnícku 11. Ja teda prajem všetkým bežcom, aby im menej pršalo, aby teda bezpečne dobehli. No a keď bezpečne dobehnú, tak aby sa išli pozrieť na našu krásnu národnú kultúrnu pamiatku. Inak ja vidím, že ty patríš do našej rodiny, nie že by tu niekto nepatril, ale lebo si vysviatý, vyšportovaný, tak príjmame ťa, tešíme sa. Ty nás budeš príjmať na hrade Beckov, čo fakt zaujímavé tam ľudia uvidia. Tak dnes samozrejme sú tam komentované prehliadky pre vás nachystané. S kostýmovaným sprievodcom. Samozrejme v expozícii v Západnom paláci si môžete vyskúšať aj rôzne interaktívne prvky. Je tam tzv. Kukátková miestnosť, kde môžete nazrieť do kuchyne stredovekej alebo do kúpeľa hradného pána. No a rôzne aktivity, ktoré na hrade máme, takže určite prídite. Ďakujeme pekne, lebo však aj toto všetko sú možno myšlienky, ktoré vám budú chodiť hlavou počas 7 kilometrov, že ako tá stredoveká kuchyňa, ako to vyzeralo. Toto bol riaditeľ hradu Beckov, Peter Pastier, zatlieskajte mu prosím týchto 7 kilometrov. Dámy a páni, poďme to odštartovať týmto predĺženým songom. Dávajte pozor, dobre? Baví aj vy pre pána Jána. Majú kilometr za sebou a ďalší 7 pred sebou. Dávajte si pozor, pamätajte na to, že občerstovačka 3,4 kilometr. Unicredit Bank, rodinný beh, na Beckove posledný beh, záverečný beh, štartuje o 3, 2, 1, Behaj lesmi, poď! Držím vám palce, dávajte pozor, po prvom kilometri sa odpája cyklista. Druhý a tretí kilometr je fakt náročný, tak verte, že stojíme pri vás, nech vás to neodradí, nerozmyslíte si to a bežte všetkých 7 kilometrov. Na 3,4 kilometri vás čaká občerstvovačka, kde vám prajem už teraz na zdravie a teším sa na vás, keď prídete do cieľa. Beckov, vôbec prvýkrát sme navštívili my ako Behaj lesmi a vy z Unicredit Bank rodinným behom bežíte svojich 7 kilometrov. Behaj lesmi, Beckov, zatlieskaj prosím všetkým bežcom! Do nášho cieľa, Lesnícka 11, prvé miesto, dobehol Dominik Bobalík. Zatlieskajte prosím, neuveriteľné.
Lesnická 1. Vidíme v cieľovej rovinke, zatleskajte prosím 7 kilometrov. Unicredit Bank rodinný beh pozná svojho víťaza. Lukáš Kdovín a jeho parádnych 32 minút aj nejaké drobné sekundy na 7 kilometrov. Šlapni na plyn. A vedajte si, k tejto pesničke bola aj taká slovenská verzia Môj kamarát má doma MBčku. A môj kamarát, a nie jeden, je na trase Unicredit Bank rodinný beh. A jedna kamoška dokonca, pravím tak familiárne, lebo všetci sme tu kamoši a kamošky, dobehla do cieľa práve teraz. Unicredit Bank rodinný beh pozná svoju prvú bežkyňu v cieli. Dámy a páni, prvá žena dobehla do cieľa. Dámy a páni, behaj lesný Beckov. Aj dnes píšeme príbeh spoločne s vami. Príbeh o Celest, ktorej pomáhame s 1671 eurami. Zatlieskajte si prosím, behaj lesný. Veľké ďakujem. Veľká poklona pred vami. Celest toto všetko vidí, Celest toto všetko počuje a cíti. 1671 eur. Vďaka nadácii TV Joj, ďakujeme. Vďaka behaj lesmi a hlavne vďaka vám. Zatlieskajte si prosím, ďakujem. Ja poprosím Natálku, aby odovzdala naozaj potom Celest všetky tieto emócie, ktoré tu boli.